Budeme všetci, dúfam. Je ešte ktož tu je zmalovaný? Nevidím nikoho. Na scéně! Už nikto? Na scéně! Nobody else? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Máme odbornú porotu, ktorá nad tým rozmýšľa a rieši 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobre? Už nikto naozaj sa nezapojil? Tam sa zmalovávajú akurát, dobre? OK. Porota rozmýšľa. Naša odborná porota a zástupkyňa našej odbornej poroty mi práve ide povedať výsledky. Počúvam Valika. Inak Valika mimochodom je z firmy Avon. Valika pomáhala dámam včera, kolegynky pomáhali dnes cez deň a Valika pomáhala s funksichtom. Valika, čo hovoríš na tváre týchto ľudí, čo tu nie len týchto, ale tých, čo tu boli, majú v poriadku tváre? No samozrejme, boli tu fantastické dámy včera, ktoré sme nalíčili, boli veľmi spokojné, boli úžasné aj včera, aj dnes, počas celého dňa. A ja by som len chcela povedať, že my sme aj tohto roku opäť s Avonom sem prišli preto, aby sme spojili krásu žien s nádherným zvukom motorov. A keďže určite všetkým vám je známe, že Avon bojuje za zdravé prsia. Vidím. Sú zdravé. Tak sme dnes chceli funksicht pojať v tom, že teda budeme malovať ženské vnady, ale nedovolili nám. Téma bola jasná, Fiat 126. A ja by som teda rada vyhodnotila túto súťaž, pretože sme mali naozaj nezávislú porotu, ktorá... Valika, prepáč, ja ťa musím zastaviť, ja to všetko musím preložiť. I need to translate all this. So Valika is from the company Avon. She's here and she says that all the women have very nice faces here. And they painted all the girls and now she's going to evaluate all the girls. Amen! Takže, aby som to teda vyhodnotila... And men. And men. Women and men. Aby som to teda vyhodnotila, tak samozrejme všetkých poprosím, aby zatlieskali všetkým, že sa odvážili dať namalovať. Tak. Potlesk pre všetkých, ktorí sa nechali zmalovať. A tretie miesto vyhráva jediný pán, ktorý tu je, ktorý bol odvážny a dal sa zmalovať ako prvý. Tak môžeš k nemu prejsť, Valika, ja sa za chvíľku k tebe dostavím. Poprosím mladého muža, aby išiel na tretie miesto. Ako sa voláš? Meno? Peter. Peter je náš bojovník proti kríze. Už je zmalovaný, ďakujeme. Dobre. Valika, aké máme druhé miesto? Druhé miesto vyhráva táto malá slečna, ktorá povedala, že chce namalovať srdiečko, pretože strašne miluje Fiat 126. Tak to je určite krásne. The youngest girl here, she said that she really loves Fiat 126 and she wants to paint a heart on her cheek and she looks really gorgeous. And the first place, a prvé miesto? A prvé miesto vyhráva táto dáma, pretože táto poňala tak národne a ja mám pocit, že Krtko je český národný hrdina. A ona ho má na tričku a chcela ho aj na tvár, okrem Fiatu 126. Super, ako sa voláš, mladá dáma? Mila. Milka, poprosím ťa hore vybehnúť. No a toto je prvé miesto pre Českú republiku. Avon 126 Funksicht 2010. Takisto ostatní získavajú cenu útechy. Zrozumiali ste všetci, tak? Mám nadeje, že tak. No, dobře. Ešte raz. Toto je 126 Funksicht 2010. Ďakujeme pekne.
Valika, takisto veľmi pekne ďakujem. Valika, ešte môžem sa ťa spýtať jednu vec. O 2 roky sa vidíme znovu? No samozrejme, dúfam, že áno. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Toto bola zástupkynia spoločnosti Avon, Valika. Ja verím, že určite vám bola mnohým nápomocná. No a čo máme teraz, ja sa spýtam. Browar. Priatelia, čo máme teraz? Je veľmi dôležité si povedať, že aj vďaka komu sme tu. It is very important to say thanks to who we are here again in 3 years. Musíme tiež povedať ďakujem partnerom, sponzorom. Mesto Zvolen, mesto Kremnica, Agromat, Proma, Xanto, Ravenol, Pneubox, Avon, Red Bull, Leštáchovo knihkupectvo, Gamasta, SBS, Tomipo, Karat Distillery, dobrý deň neskôr, Pivovary Top Bar, Menton Martin, Gufero Banská Bystrica, videoslužby Michálek, moderovanie SK, to som ja, hlavný mediálny partner Radio Express, mediálny partner Radma. Týmto všetkým ďakujeme, ja si myslím, že aj vy by ste mohli zatlieskať. No a v tejto chvíli ďalšia vec. Priatelia, v tejto chvíli si dávame krátku prestávku, nie na dlho. Máme prestávka, neviem, jak sa povie po polsky. Przerwa! Krótką przerwę, ja zapomniałem, przepraszam. Krótką przerwę mamy teraz. A, telefon! Gdzie masz telefon? Telefon. Počekaj, pokażę ci, dobrze? Priatelia, v tejto chvíli máme krátku prestávku. Ešte chcem pripomenúť, tombolové lístky si môžete stále kúpiť u tamtých dvoch nádherných dám, ktoré sedia pri registračnom stolíku. Jeden tombolový lístok je 10 € a že to stojí za to, ja vám ukážem. Ja som si kúpil 11 lístkov. Euro, teda nie 10, ja som popletený. Euro, ja mám 11 lístkov, priatelia, to je 11 € len a veľká šanca, čiže choďte si aj vy kúpiť tombolové lístky. Karnety do tomboli? Nie karnet, to nie karnet. Tiket. Bilety do lotérie. Losy. No nie bilety, ty po polsku, nie? Nic, no dobrze. Losy do lotérie môže kúpiť tam, jak som te piękne damy. Piękne panie, dobrze. Ladies and gentlemen, you can buy tickets for our lottery where the registration was, and then in a short while we will have Fernet Karat Slalom. Bude nasledovať Fernet Karat Slalom. Następný będzie Fernet Karat Slalom. Zobačíte, uvidíte ešte, čo to bude. Zatiaľ, nech sa páči do bufetu, nech sa páči tombola. Hudba je pripravená? Áno, pripravená, dobre, dobre, ďakujem. O chvíľočku sa vidíme, priatelia, zatiaľ dovidenia. Pomalu. Einen Unfall! To kto teraz nagrał? Z powrotem chłopaki, szybciej. Co tam w Polsce? Maluchy się nie psują? Ja już naciskałem mojego malucha i powiedz za dużo kilometrów. W końcu odpalił! Startowane! Poďme! Krásny, ladný balaťanský skok okolo Kužela. A brzdy, pozor na list, stop! A pijeme. Max, Fero, Mária, ináč to je jeho dcera, ak by ste chceli vedieť. A poďme dozadu! Ten Ruman mi nemoc nechutil, sa priznám. Sa nečudujem tomu tvárovi. To bolo dobre, ne? Poďme, Mária, trošku cúvneme. No jo, no. Ale tam ma zavolá
talentom, no ide jej to super na to, že má 18, ale vodičák už má, to je dôležité.